Beletria. Hus vo veľkomeste. Zbierka poviedok od žilinskej autorky Kataríny Mikolášovej obsahuje 9 príbehov, ktoré odhaľujú zložité, niekedy až patologické vzťahy medzi matkami a dcérami v rôznych etapách ich životov a v rozličných situáciách. Ilustrácie a kresbu na obálke knihy vytvorila Katarína Caková. Knihu vydalo vydavateľstvo Lindeny. Povedali o Jožkovi Kronerovi. Spolok rodákov Jozefa Kronera v Staškove vydal knihu, ktorá prináša spomienky na herca, rodáka zo Staškova, Jozefa Kronera. Vznikla na základe rozhovorov a stretnutí, ktoré realizovali jej autori Vladimír Gajdošík a Juliana Belková. Na Jozefa Kronera si zaspomínali jeho priatelia, blízky príbuzní i kolegovia. Pridanou hodnotou knihy sú fotografie, ktoré zhotovili Jaroslav Velička, Jan Belko, Ladislav Pašternák a Vladimír Gajdošík. Prázdne hniezda. Prázdne hniezda sú príbehom o krehkosti ľudskej duše, o priateľstve, pochopení a zároveň nepochopení. Sebastián a Roman sú najlepší priatelia. Ich puto však rozdelí nečakaná udalosť a po nešťastnom páde Roman upadá do kómy. Sebastián pravidelne navštevuje svojho priateľa v nemocnici a vzhľadom na to, že vždy chcel byť spisovateľom, začína postupne písať príbeh Romanovho života. Autor Adam Kováčik sa pri písaní knihy inšpiroval aj príbehmi ľudí, ktorí sa ocitli na okraji spoločnosti. Kniha bola vydaná vlastným nákladom autora. Tereskín košíček. Druhé vydanie titulu Tereskín košíček autora Milana Igora Chovana ponúka opäť 12 príbehov, ktoré Tereska prežíva so svojimi rodičmi a sestričkou Pavlínkou. Autor čerpá inšpiráciu z vlastných zážitkov s dcérami, pričom v príbehoch cítiť lásku k rodine a slovenskej prírode. Publikácia je tentoraz bohato ilustrovaná autorovou študentkou Zuzanou Gáliovou a určená je prevažne pre deti v predškolskom veku a mladším školákom. Knihu vydalo vydavateľstvo Epos. Veselé príbehy z VB. Autorom tejto malej knihy s veľkou dávkou humoru, ktorá spestrí a rozveselí deň každému čitateľovi, je Tibor Šmál. Trojica kolegov, kriminalistov, sa dokáže zasmiať na všetkom. Robia si žarty z každého, aj zo seba samých, dokážu si odľahčiť život, a to doslovne. Chlapský slovník je toho svedkom. Hlavným protagonistom je charizmatický a energický mladý muž Samuel Kráľ. Je až neznesiteľné, s akou ľahkosťou si žije. Ako s nadhľadom, rýchlym konaním a rafinovaným úsmevom dokáže vyriešiť každý kriminálny prípad, aj vlastné životné okamihy. Prekvapiť ho dokážu jedine ženy. Knihu vydal autor vlastným nákladom.